Vel, monštroji, zdravím vás a vítejte v další epizodě Zaklínača 3 Divoký hon. Dámy a páni, v této epizodě hned prvé, co půjdeme robiť, je tato zakázka Muire Diablende by mala být nějaká zakázka na level 18, protože znova, ak spravíme další level, tak právě tato zakázka stane sivou. To znamená, že teraz ideme spravit tuto zakázku a následně se asi budeme věnovat právě té level 17 zakázke, kterou jsme mali v minulé epizodě, ale bohužel jsme vylevlili a teraz je už sivá, ale jelikož je sivá, tak si ji tak či tak spravíme. Jednoznačně, teraz se ale budeme věnovat právě tomuto Muire Diablende a máme si povolit tuto právě s Bjorgom, který je loďaž poblíž zátoky. There are some weird diablin, you know, drowners, real problem, the kind your silver sword could most certainly solve. OK, není problém, teraz ho mám docela nový, takže potřebuje trošička odzkoušet. Let me guess, they're tearing your nets, devouring your fish, and attacking the occasional lone boatman or tavern patron who walks home along the shore. Were that the only harm? Terrors in the bay are meaner than on the continent. They hunt come dusk or dawn. They attack fishermen wielding just oars and warriors alike. Sea tosses them up after. Armor shredded, guts devoured. Strange. Any witnesses? Rurik, my apprentice. He was on a boat the Muir Diablin attacked. There's Tove too. Her man was killed. She lives nearby, up a bit. Sorry, none of that comes to mind. Those who see the beasts, meet him, well, they generally don't come back to dry land alive. I'll take the job. Dealt with drowners many times. It'll soon be over. Got my word on that. Že by jsme mali dočinenia s nějakým hlavním bosátorom všetkých topivců na Skellige, alebo čo? No nevím, ale možno se dozvíme viac právě o těchto svědků. Heard you were on a boat the drowners attacked. Aye, I was. With Ulf, my cousin, gathering our crab traps off the Kerrig cliffs. Ulf was pulling up a line, having a hard time of it. Well, grand, I thought. Cage has got to be full, it'll be a good haul. Then something tugged back and down. Weren't a blink and Ulf was underwater. Called after him, once, twice, thrice. Then the water went red with blood. Smelled something horrid, rotten, but worse. And the Muir Diablin flipped the boat. Don't even know how I made it ashore. Must have had Freyr watching over me. That, or the monsters had eaten their fill. Thanks for the story. Wow, Muir ten Diablin prevrátili celou loď, alebo topivci prevrátili celou loď? To mi vážně připomíná, jako keby ty topivci tu mali nějakého šéfa. Asi jsme vážně naradili na nějakého topivského bossa, kterého budeme muset vyriadiť, ale pravda, že předtím, než pojedem ďalej, tak hned si dám nějaké lektvaríky na seba, alebo lepšie povedané odvaríky na seba, protože předpokládám, že keď sa pojedeme s takýmto nějakým bossom byť, tak to bude docela hardcore, pravda, že náš Griffy a trolí odvar, to znamená, že sa nám naplní plný život, máme ich na 80 minút, čo je trošička choré, a poďme sa porozprávať túto s touto skeližankou, ktorá je ďalšia práve svedkyňa tohto útoku. Then you were told right. First the sea took my son, and now my man. I'm the only one left. Kjavilla, our son, he went out fishing and didn't come back. My man would walk out to the Kerrig cliffs every day to watch for his boat. I told him he cannot bring him back to life, and that he could die himself. We'd heard about drowners, but he couldn't sit still. Donned his old coat and went. One night, he didn't come home. I fetched my brother, grabbed a torch, and we went looking for him. The Muir Diablin, sea fiends. They clawed him so bad, I only knew him by his coat. Small comfort, I know. But the drowner problem will soon end. I promise you that. Oh. Farewell. Tomu kur, že čo skoro skončí. I don't care, čo sú tí Muir ten Diablin zač, ale proste jednoducho ich vyriešime s mrdou. OK, čo tu máme? Takže máme, well, vyzerá to tak dve možnosti kam ísť. Viete čo, seknem to touto cestou sem hore, pozriem čo je toto tu hore, neviem čo to tam je a potom to zídeme sem práve k tejto
možností to bude asi také najrýchlejšie. Dobre, takže ako vravím, proste máme tu nejaký problém seriózny práve s nejakým bossom všetkých topivcov. Som zvedavý, čo to bude za zmrda. Ono, jelikož je to stále na náš level, tak to bude docela aj zaujímavý súboj určite, pretože nebude to žiadny sivý panchar, ktorého rozsekáme ako malého chlapca, ale možno to bude niečo zaujímavé. A staví sa, že jelikož práve ako vidíte tento topivčí boss, alebo čo to je, ja sa idem pozrieť sem hore, neviem kto to tu je, tento topivčí boss, ako vidíte, jelikož je to, využíva tých svojich topivcov ako doslova svojich poskokov, pretože prevrátili celú loď, takže počítam, že to bude možno. Môžem si túto bedničku zobrať bez toho, aby ma táto tu rozsekala? OK. A je tam len nejaká mahakánska, biela, ťažká zbroj bez akéhokoľvek vylepšenia. Takže sral to pes, nechám ju tam. Ako vravím, proste využíva ostatných topivcov, vyzerá to tak ako svojich poskokov. A ty vole. Možno, že to bude nejaký poriadny zmrt. Pretože väčšinou v týchto zakázkach sa jedná o proste nejaké takéto špeciálne príšery. Určite to nebude proste rozsekať, ja neviem, 1000 topivcov, pretože topivci, že jo, nemajú problém kedykoľvek sa zjaviť úplne nový. A uvidíme. Uvidíme, čo to bude za ich bossa, uvidíme, čo to bude za smrda. Možno bude mať nejaké špeciálne útoky, trebárs toxické prdnutie si, alebo niečo také. Hej, chceš vyskúšať nový meč? To je skvelé! Dávam s ním kryty za skoro 1000, idiote! Wow, wow, wow. Ale nič, toto bude treba na rýchle útoky. Títo topivci fakt na týchto topivcov rýchle útoky. To není zrovna najideálnejšie riešenie. Oh, šajte, taký vyjebaný protiútok. To som od teba nečakal zmrde. A sú to level 18, ty už ako docela vydržia toho. Počkať, ja vlastne nemám na nich olej, že jo? Pretože ja mám olej na niečo iné. Ja mám olej na nekrofágov. A na týchto treba olej na hybridov, myslím. Takže pozrieme sa, či mám olej na hybridov, nejaký vylepšený nie, bohužiaľ mám len základný, ale aj to je lepšie ako drotom do oka. Že no, takže olej na hybridov by mal dávať o 10% viac zranenia, čo je v podstate v mojom prípade o 70 viacej silnými útokmi. Keď tu máme rezivo, nejaké floreny, nejaké koruny, skvelé, ale ja potrebujem tu niečo nájsť, čo by mi pomohlo vypátrať. Au, okej, tu máme niečo. Drowners for sure. Lair must be nearby. Aha, jasné. Ideme po pachu. Počkaj, možno to nakoniec ani nebude nejaký boss, možno že to bude proste kopa do agresívnych topivcov, ktorým bude treba len zlikvidovať hniezda. Ale zase ja si to nemyslím. V podstate v týchto zakázkach vždy ide o nejakého špeciálneho bossa. Ja si osobne myslím, že aj keď budeme likvidovať to hniezdo, idem správne, tak určite sa tam objaví nejaký šéf, ktorý na to hniezdo dá pozor alebo niečo podobné. Dobre, kam nám to ukazuje ďalej? Tu? Je to niekade ďalej alebo? Aha, jasné, tá je to vedú stopy ďalej. Jasné, pravda, že sú to topivci, takže to hniezdo ich bude určite niekde pod vodou, bude pekne zašité, pekne chránené. Pretože vyzerá to tak, že toto je nejaký zlepšený druh topivcov, vyzerá to tak, že to sú poriadni zmrdi, ktorí sú hodne agresívni a navyše hodne inteligentní, čo znamená, že ich hodne rýchlo budeme musieť zrušiť a rozsekať na sračky. Okej, podzemná jaskyňa, to vyzerá dobre. Ale lepšie povedané, vyzerá to hodne na píču, ale tak čo už narobíme? Stench again. Slime and rotting flesh. No, tu máme nejakého topivca, okej, ďalšie stopy. Shit, Kriste. Páne, nie, tieto jedovaté výpary, ak ja ich nenávidím. A našťastie vyzerá to tak, že tuto ďalej už sú neni. Okej, pozrieme sa ďalej. Holy shit, celá zasraná banda. No do prdele. Problém je, že v tomto prípade nemôžem ani používať tie petardy, pretože v tomto prípade, veľ, petardy tam zhasnú. Jelikož je to tu všetko vo vode. Vyskúšam jednu. To popravde docela funguje. Ty pičo, traja to pivci dole. Krása. Tento bombermanovský build sa mi začína páčiť. Ty prdá, že tu sú 100 pivcov, je? A všetko sú level 18.
To by predpokladám bol docela hardcore súboj, ale jelikož mám petardy a minul som, dámy a pani, minul som 4 petardy a ešte stále ďalšie 4 mám a ešte stále mám ďalších 8 petardých ohnivých. Tie sú v tejto situácii sice dosť návno, pretože je tu voda, že tie by zhasli, ale pozrite sa, pozrite sa v tlupu, ja neviem, koľko ich tu bolo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no dobre, povedzme 8 topivcov, tlupu 8 alebo 7 topivcov. Hoška, to sa dá zlikvidovať aj Ardom? Wow, to som nevedel, že to sa dá odfúknuť aj Ardom. To je pre mňa novinka. Jasné, a Ard je o mnoho lepší, pretože keď stojíte v tom, tak nechcete použiť Igniho, pretože keď použijete Igniho, tak sa vyhodíte do luftu. A s Ardom sa to dá sfúknuť. Wow, ten masox, to som nevedel. No dobre, zase nové veci, čo sa učíme. To som sa to naučil dosť skore, už keď sme na Skellige. Á, takže nie topivci. Zaujímavé, dámy a páni. Strangled. Uškrcený. Almost untouched. Hidden for later. Drowners just don't do that. Okay, a kto to robí, Geralt? Bruises on his neck. Crushed larynx. Strangled. Bruises on his neck. Crushed larynx. Počka, možno tu je niečo. Strangled. Bits of boats, torn sails, lines. Sailing decor, you could call it. That stench. Marks on the bodies. This must be a water hag's lair. Jasné. A sense of smell. She won't come back while I'm here, unless she coexists with drowners. Maybe I could make an extract from their glands, cover up my scent. Počkaj, ja myslím, že taký nejaký extrakt som odniekiaľ zobral. Ja mám taký pocit, že taký jeden recept na alchymiu som odniekiaľ mal. Niekde, jasné, tu topivčí feromóny. Ja som si čitoval, že na čo mi tento bullshit bude, ale vyzerá to tak, že na niečo mi bude a to je skvelé, dobre, takže hodíme si na seba topivčí feromóny a to by nám malo práve pomôcť ojebať túto vodnicu. OK, jeden si hneď na seba bukneme. Už vidím miestečko, kde sa schováme a počkáme si na našu pani vodnicu. Máva, tu sú nejaké zaujímavé vecičky. Ja sa mi potom pôjdeme pravdaže vylútovať, ale ešte predtým si počkáme na náš úlok. Ok, vodnica, to by malo byť docela rýchle. Otázka je, veľ, aj keď na druhú stranu tie vysoké levely tých vodníc sú docela nebezpečné, popravde. Ak si pamätáte. Wow, utopencia, vodnica, naraz. Oh shit, toto nebude dobré, toto nebude dobré, dámy a páni. Oh shit! Ty pičo, ona nás dala do rohu. A Kriste, topí. Kriste, pane, týchto dvoch. Týchto dvoch topí, v toho som tu tak nejak nečakal. Ošajte. OK, ale stihli sme dole toho, topíca, chvála Bohu. Dobre, čo teraz potrebujeme? Šit, akurát, keď som na seba dával Queen. OK, teraz sa potrebujeme nejakú chvíľu uhýbať. A čo ďalej potrebujeme, dať si vylepšený úl. Hej, chytajte sa! Ona na mňa hodila blato, ja som na ňu vylepšil, hodil tú vylepšenú, vylepšený úl. Bol, tu máš sica. Oh shit, Kriste, pane, mal by som sa viac uhýbať. Ja chcem totiž to hádzať tie petardy a potom sa neuhýbam, ja idiel. Okej, tu máš jednu. Hej, tu máš druhú. Oh shit, o kde? Á, jasné, tu si cica. Wow, počkaj, mne už došli petardy. Okej, tak už si to zabereme pekne krásne na... Pekne, krásne, pôjdeme na to osobne. Ty chunda. Bona. Chytaj. Shit, čo si si myslel, že nás takto narákáš? Aha, nekoná sa. Burn. Baby burn. Krása. Muerte diable vyriešené. OK, a máme tu pravda, že nejaké trofeje z vodnice? Túto ukážku ja zruším, na čo ju vidieť. Geralt vieme, že len zamácha svojim nožníkom a utnie hlavu. Docela seriózne uťal hlavu, aj s polovicami pliec. No nevadí. No teraz si pravda, že budeme musieť tú trofej zase zmeniť. Táto trofej z vodnice dáva čo? Bonusová skúsenosť za lidi a nelidi. To nás nejak extra nezaujíma, takže... Dobre, musíme sa ešte vylutovať tieto dve bedničky tu. A pôjdeme to pomaly, ale iste odovzdať. Viete čo, ja to asi strihnem, ja to tu také krásne vylutujem. Pretože predpokladám, že tu... Ó, ďalšia bedničička. Predpokladám, že tu budú takéto poklady a tam bola ešte jedna cesta tuto niekde. Ja počkaj, aj tuto títo vodníci. Viete čo, ja to strihnem k miestu, kde sa práve rozprávam s tým zadavateľom tej úlohy, takže uvidíme sa za chvílečku.
OK, dámy a páni, späť v prístave, ideme si pre našu odmenu práve tomuto loďárovi a potom sa vydáme plniť niečo ďalšie, takže... Job's done. Here's the proof. Now why would I want to see... What the devil's that? Water hag. An old, clever one. She was the danger. Seen a lot of ugly critters in me life. Morays, lampreys, blobfish. But never nothing like this. Your award. Well earned, Witcher. Well earned. Well, tomu ver, že som si ju zaslúžil. Thanks. So long. OK, takže nejaké skúsenostné bodíky, som zvedavý, koľko sme na to dostali, 187, len to je docela, well, hovno, ale nevadí, jednoznačne, čo ideme plniť ďalšie teraz je, myslím, že tú zákazku si spravíme. Počkaj, toto rodinné ostří, to neviem čo presne je, ale na to sa pozrieme inokedy, pretože teraz chcem spraviť túto zákazku na tohoto Fantoma Zeldbergu, jo. To je to, čo sme v minulej epizóde ešte mali akože level a teraz je to už pod level, ale nevadí, jednoznačne, pozrieme sa, kde to je. Jo, tuto máme tam pekne krásne ešte aj vývesku, ktorú si zoberieme a možno popri nej nájdeme nejaké ďalšie prácičky, uvidíme. Neviem, proste v tejto epizóde budeme robiť takéto zákazky, takéto vedľajšiaky, uvidíme, čo stihneme za tú epizódu. Takže idem sa pozrieť do tej nástenke, že čo to tu máme, loďar sáni učeníka, pridám nulkárskou prílbu, nájezd na ich, peturie podvodní, koupím harpunu a Phantom z Elkburgu, jo, to myslím máme ale zobraté, neviem, ty vole, ja som ani nebol pri UVSK a už to mám zobraté, odkiaľ to do prdele mám, I don't understand, jednoznačne, vyzerá to tak, že zadávateľ je v tejto hospode. Look what the sea hurled ashore. Hey, you! What clan you from? No clan. I'm from the continent. Skellige warriors alone drink in this tavern. Ježiši Kriste, čo to tu máme? Zase problém s tými skurvisými miestnymi? No to je úplne úžasné. Not looking for trouble. Look at him. Raise your voice and his tail slinks between his legs like a dog who's heard a wolf howl at the moon. Looking to eat? Wait out in the yard then. Till ill tosses what's left in our bowls or the fence. Whosoever denies shelter to a traveler disgraces himself and brings shame on his clan. Your da's teach you nothing. Don't you talk to me about me da, Yorant, or I'll tuck you in me the barrow. And you remember this, stranger. This here's not Caer Trolde. And we's not on Crete. Guests are not welcome. Takýchto vyrývačných zmrdov musíme mať tuším úplne všade. You don't mind the occasional traveler? I mind fools, no matter where they're from. Geralt of Rivia, Witcher. Yorant, son of Sigvald. If you've no one to drink with, sit down with me. Share some mead and a tale. Okay. Any problem. Takže ja som tu kvôli zákazke. Počkaj, vyzerá to tak, že zrovna ten týpek, ktorý nás teraz ako keby obraňoval, ale práve ten týpek, ktorý zadal tú zákazku. Hop, vyzerá to tak. OK, tak si sadneme a pripijeme si. Hi, Geralt. I don't often raise such a hubbub. You must rarely get guests from the continent. Aye, true. When a Redanian or Temerian grows the stones to come to Skellige. They usually go ashore at Caer Trolde. Port's good there. Merchants aplenty. And the Jarl's right merciful to Continentals. Those two boys, the pesky ones, who were they? Corey and Cracky. Only ever troublesome, as is their father, Leif. Interesting in some way? Depends. If it's liars and cards that interest you, then very much so. Saw your notice. Pretty bare. Can you tell me more about the beast? It's a ghost, I think. Or some other nightmare. Haunts Elberg near the lighthouse. Started harmless. Lighthouse just stopped burning one night. Without that light, ships can't make Arinbjorn safely. So we sent two men to see what had happened. I may guess. They didn't come back. Nay, they didn't. Mikjal, the lightkeeper, he'd also gone missing. So I gathered some lads, a rescue party, and off we sailed.
As we neared the isle, I hit the rudder hard and turned round. I'd seen a wraith on shore. Must think me a coward. Will crude steel it not do us much good there? I felt it in me bones. All I could think to do was to gather gold round the village for a reward. Help us and it's yours. OK, vyzeráš jako docela pohodák, takže pravda, že bez problémů, berem to. Fine. See what I can do. Thank you, Geralt. You're a good sort. What to be said. OK. Vyzerá tak, že všade majú problémy s vyrývačnými zmrdmi, ale vyzerá tak, že aj všade sa najdú dobrí ľudia, ako práve tento týpek. Takže vec je, že máme za úlohu čo? Sekundu, pozrieme sa, kde to presne je. Jo, maják z Eldeburgu, takže ono vyzerá to tak, že je to len kúsok tadeto, cez tieto ostrovy uvidíme, ako sa tam dostaneme. Je tu pravda, že nejaký otáznik po ceste, takže aj na ten sa pozrieme a veľ, poďme to teda vyriešiť. Takže prohledej ostrov Eldberg a nájdi strážce majáku. Dobre, takže kade to bude najideálnejšie? Asi začneme tam pri tom prvom ostrove, pretože tam bude prechod asi najľahší. Neviem, ako to na tých ostrovoch vyzerá, alebo ako sa tam najlepšie dostať, ale vyzerá to tak, že najlepšia cesta bude práve po pevnine cez tieto ostatné ostrovy a popri tom ich môžeme pravda, že aj prehľadať a zistiť, či sú tam... No, miestne kozy. Zistiť, či sú tam nie nejaké čajové poklady. Počkaj, idem správne, navádza vám vôbec moje GPS-ko správne. Moje GPS-ko ma navádza úplne na hovno, ale to je obvykle vždycky pravda, pretože ono ma chce naviesť na cestu, že jo, a potom po tej ceste, ale ja to môžem seknúť takto pekne krásne krížom a hneď som tam a budem mať evidentne problém s dosť harpiami. No, teda nie s harpiami, ale s tými, so sirénami, podľa všetkého. OK, to ale nie je až taký problém. Pokiaľ tie sirény sú nie na nejakých miestach, kde sa veľmi neviem hýbať, alebo takto šeba držia v súboji na takých sprostých miestach, tak to až tak nie je problém, pokiaľ je to... Wow, počkaj, ale cesta je tu docela rozjebaná, no toto nebude dobré. Tam sa dostala asi k tomu majáku. Wow, ten maják je seriózne ďaleko, čakal som, že tu je troška bližšie. Ono toto Skellige niekedy na vás hrá docela také zaujímavé veci. Vy si myslíte, že to Skellige je docela malé, o, pozrite sa, zo pár ostrovčekov, ale ono popravde... To Skellige, tá mapa je troška iná mierka, než čo bola mapa Velenu a než čo bola mapa toho. What the fuck, ty suka! Geralt, neháš prosím po nej tančiace hviezdy, ale začni strieľať z kuše. Jo, pretože tá mapa sa mi zdá, že tá mierka je iná a tá Skellige by sa nám za začiatku zdala, že je malá, ale pritom tá Skellige je fakt veľká mapa. OK, ďalšia dole. Jo, echidna. Ja z tých echidny myslím, potrebujem nejaké, tuším ich oko alebo niečo také. Okej, ďalšia chyba do... Ja z nich tuším potrebujem oko, alebo niečo také k jednému elixíru, ktorý si vlastne zlepším jeden olejíček, takže... Ono tieto je chybný, jo, vyzerá tak, že oko sa nekoná. Oko bude asi nejaká hodne vzácna prísada, predpokladám, že niečo podobné ako práve u tých... U nekerov to boli tie srdcia, takže... Bude asi docela hardcore. Zase nejaká je chyba nado mnou, alebo čo? Ale vyzerá tak, že docela v pohode zatiaľ. Pri týchto troskách asi nie, že nájdeme ono väčšinou. Ale tieto trosky by som mohol prehľadávať a možno tam nájdem jednu, dve bedničky, ale vysrať sa na to, pretože ono budeme tu skúmať fakt len tieto otázniky a pokiaľ sa mi niekedy bude chceť, že sa sem vrátim mimo nahrávania, potom to tu preskúmam, pretože ono by ste sa čudovali, ale fakt pri týchto vrakoch, ja som to medzi epizódami skúmal jedno vrakovisko a väčšina týchto vrakov v sebe vážne nič nemá, takže ono je to občas úplne zbytočné prehľadávať niekde, kde nemáte doslova ten od... What? Počkať, to je Nidas, to je ten týpek, čo sme... Ja som to nenatáčal, ja som na to úplne zabudol povedať. To bolo jen medzi epizódami, keď som práve išiel do Skellige. Ja som zobral tento quest a ja som ho nenahrával. Ja som na to úplne zabudol vám to povedať. Tento týpek, to bol jeden výkričník práve v Novigrade. A on hovoril, že potrebujeme ísť do Skellige, aby svojej žene doniesol čiernu perlu, ktoré jej už slúbuje niekoľko rokov, že zo Skellige a že či mu v tom pomôžeme. A on povedal, že na Skellige nás bude čakať, akurát, že ja som nečakal, že na ňo takto narazím doslova k sýftom. OK, no dobre, keď už to máme po ceste, tak prečo to nesplniť? But get ready for them to creak some more. Not likely to find pearls where it's dry. True. But I survived worse during the war. At Rosrock, we fought waist deep in the swamp and... Ah, wasted my breath.
History don't mean a whit to youngsters. Come on, Pearl Grounds aren't far now. OK, takže wow, to jsem nečekal, že se nám to ještě takto zkomplikuje. No dobré, tak teda si jdeme splnit tento quest pro tohoto Nidasa je podle všetkého, potom budeme plnit tu zakázku a... Tento týpek sa mi páči, ja som vážne robil proste v tom, v Novigrade, ja som robil Gwinta a ja som si tak nejak s ním pohovoril a ja som úplne zabudol na to, že to nenahrávam a teda tým pádom som na to nemohol ukázať o videu. They say dive down here and you'll see the oyster beds all around. Problem is, not all hold pearls and the black ones are a real rarity. But search long enough and you're sure to find one. Ah, so I'm supposed to do the diving. Well, you see, I've been in the infantry all my life, so I'm not one for water. And my lungs ain't what they used to be, so, yeah. Huh. Customer's always right. Jo, takže ja som to zabudol nahrať, ale ono, ako vravím, to je proste len, on nám povedal v tom Novigrade, že je starý vojak, ktorý chce. Slúbuje už po niekoľkých výpravách svojej žene tú čiernu perlu. A vec je, že vlastne chcel sa s nami stretnúť, či mu na Skellige v tom pomôžeme. A počkať sekundu, ja si to musím označiť ten quest. Ne takto. Ja si ten quest musím označiť, aby som vedel, kde presne tie čierne perly mám hľadať. Je čierna perla level 13, takže... OK. Vyzeralo tak, že dosť veľká oblasť pred nami. Predpokladám, že tam bude mať problém s miestnymi beštiami. Určite tam budú buď topivci, alebo nejaké iné bullshity, takže... Začiaľ čo ja sa budem potápať. Ono vec je, že on chce len tú čiernu perlu, takže... On hovoril, že práve tu by mal byť perlorodky, takže vec je, že keď tam budú nejaké obyčajné perly, tak tie si pravda, že pekne krásne upčieme pre nás. Á, tu ich máme. Tu máme sirény, alebo echidny, alebo čo to do prdele je. Jo, to sú sirény, to sú nie echidny. Aj keď neviem, či je medzi nimi vôbec nejaký rozdiel. Jo, Geralt, Kriste, pane, ser na to. Jo, dobre. Sirény by sme mali poriešené. Akurát ja neviem, či tu nemám, nemám náhodou v inventáre tú kosatku, ten elixír, ktorý by nám mal, OK. No, to ma teraz nebude zaujímať, čo ma teraz bude zaujímať je otváranie týchto perlorodiek, OK, poďme na to. Perlička, super. Ďalšia perlička, ešte skvelé, tam som videl ešte nejakú perlorodku. Holy shite, wow, ale takýmto spôsobom tu sa nenormálne nabalím. Wow. Normálne, že neviem sice, akú ten týpek mi dá odmenu, ale akúkoľvek mi dá odmenu, tak ty vole, asi to nebude lepšie, než to, čo sa tu nabalím s týmito perlorodkami. Toto je masox, dobre, myslím, že by som sa mal vynoriť. Som nabral trošička dýchu, ono keby som si dal tú kosatku, ako vravím, tak proste by som asi troška dlhšie vydržal tam pod vodou, ale ono to nie je fakt nutné. No, tam vidím nejakú perlorodku, tu som ešte nevybral, vybral? Teraz neviem, teraz som z toho troška zmetený. Máte, to som už vyberal? Ne, nevyberal, jo, jo. Musíme nájsť tú čiernu perlu, ale vôbec by mi nevadilo, keď som medzi tým našiel tak 10 normálnych perál. Ono je sice to výrobný, ono je to sice výrobný predmet, takže ono moc není veľká šanca, že by som to predal potom neskôr. Jo, ja myslím, že na tú kosatku potrebujem tieto veci, čo sú tu. Tieto bylinky tu. Počka, tam som videl nejaký ďalší. Bullshit. Jo, tento rešetlák, alebo ako sa to volá. Ježiši Kriste, musím sa vynoriť, fucking bullshit, však ja sa tu utopím. Kriste, pane Geralt, pohyb na hladinu, aaa, môj bože, aaa, Kriste, pane, to bolo tesne. Si vôbec nesledujem ten dých. OK, kde sú podobné ďalšie veci, tam vidím nejakú perlorodku, takže ideme po tej. Á, tu vidím ďalšiu, takže dve. Kurňa, fix, už by sme tú čiernu perlu mohli nájsť, už tých perál normálnych mám docela dosť. Obyčajná perla, tu som videl ešte na tento smer niekde. Jednu, ak správne si pamätám. Niekde tu bola. Á, jasné, tam je. Poď sem. Jo, čierna perla, je to ona, dámy a páni, máme ju, takže môžeme sa vynoriť. A ísť povedať nášmu bráchovi, nášmu zákazníkovi, že máme čiernu perlu pre jeho toho. Ani to nebolo nejak extra ťažké, popravde. Mám nejaké dve chyby odstreliť pod vodou, to nie je nič moc extra hardcore. Ja si to savnem pre istotu, aj mi to nekrešlo. Jem pani echidný, teda sirény, teda čo ste, ja neviem aký je rozdiel medzi tými sirénami a what the fuck, no piči, pozor, náš zákazník tam má docela problém. Dámy a páni, Houston, máme seriózny problém, rýchlo, Geralt, pohyb. Takže prídeme o zákazníka, čo by bol seriózny prúser.
Okay, shut the fuck up! Okay, jeden topěc dole, druhý topěc dole, třetí topěc dole. Chvala bohu, ještě že si tu zasakli na čon, ty hovedo. Okay, nemachnuj tu a... Damn it. Splashing must have attracted them. You all right? Nicked in a few places. But if I pull through after Sodden, I'll survive this too. So, any luck? Black pearl, just like you wanted. Beautiful. Rare. Like my letter. Well, as Constable Natalis would say, you've earned a medal. Or better yet, a week's leave in a brothel. Coin will be fine. Oh, yes. about that. Listen, I feel right foolish, but... Well, I didn't bring any coin with me. Chlape, doteraz si vyzeral na docela cool týpka a teraz ma tu takto chceš podjebať? Wise. Wasn't it? Even the high roads are dangerous now. Not what they once were. We'll meet in Novigrad. I'll pay you to the last copper. Foot soldier's honor. Well, na tomto svete ma ojebalo už toľko ľudí, Kriste pane, alebo Geralda ojebalo toľko ľudí, že to tvoje čestné žoldácké si môže strčiť niekam. Hlavne sa ukáž prosím ťa v tom Novigrade, pretože keď sa tam ten idiot ne... Už dvoch týpkov máme stretnúť v Novigrade. Už toho obchodníka, ktorý tu bol stroskotaný na Skellige a chcel sa dostať do Novigradu, ktorému sme dali 150 korún, aby sa do Novigradu dostal. Toho tam máme stretnúť a teraz tam máme stretnúť ešte tohoto týpka. Som zvedavý, ktorý z nich má ako prvý ojebe. No, neviem jednoznačne, ale teraz sa to vybavím s týmito pánmi. Puc! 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 Hehe, krása, what the fuck? Hej, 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 chlape, ukľudnime sa. Dáme si chill pill tabletky, kurňa, fix a vypadneme odtiaľto. Fuck you, son, zalietaj si. OK, počkaj, čo tu... Ja, jasné, tu je ten otáznik. Takže vyzerá to tak, že máme čo dočinenia s nejakým táborom banditov. Holy shit, nepríjemné. Myslím, že bandity absolútne nemajú šancu proti... takému totálnemu rezákovi, ako práve tuto Geralt. Pozor, pozor. Niekto dneska žral evidentne ramborožky. Hej, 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 fuck you, son. Dobre, ďalší pán na holenie dole. OK, ďalší pán na holenie dole, skvelé. Toho sme presekli doslova na poli a teraz tento sranč. OK, fuck you, son. Veľmi zlé miesto, kde si vybrať práve kemp banditov. OK, ale tu je niečo zaujímavé, sekundu. Jo, doslaný dopis, okej. Perly na pobreží, to znie dobre. Okej, keď chcete si to prečítajte, ja si pozriem ten quest, či je to tu niekde blízko. Perly na pobreží, level 13, pozrieme sa na to. Mapa, a ono je to hneď tu, takže pravda, že to spravíme, ten hľadaný poklad, keď už sme tu. Nebudeme to nejak extra riešiť, ako som vravel, po ceste už spravíme nejaké tie otázniky, predsa len v tejto epizóde robíme takéto vedľajšie úlohy a takéto otázničky, takže keď sme tu, nebudeme sa sem predsa inokedy vracať. Nadarmo takú štreku robiť. Je docela zaujímavé, v tejto epizóde toho stíhame docela dosť, ono. Teraz sme pomohli tomuto týpkovi styky s touto čiernou perlou. Docela sme sa my nabalili čiernymi perlami, alebo lepšie povedané obyčajnými perlami. Som zvedavý, čo by tá čierna a tu máme ten poklad. Zvedavý, čo by tá čierna perla koštovala u obchodníkov, čo by stála. Oh, Inis, okej, Inis, no to som zvedavý, čo je to za meč. Dobre, takže toto by sme mali. A zatiaľ to rýchlo vykrouhneme hore, predtým sa udusíme. Á, veľká, je to bude najlepšie. Myslím, že vrátiť sa k tým loďam, pretože tu sa dalo pomocou tých kanónov vyliesť a už konečne pôjdeme do prdele k tomu majaku, pretože... Á, Kriste pane, na túto zákazku sa už chystám, neviem, jak dlho a stále ju odkladám, pretože furt ma niečo ruší. Najprv túto týpek s černou perlou a teraz títo banditi, takže... Najvyšší čas, aby sme čo najrýchle... Wow, what the fuck? Tu musí byť... Tu musí byť nejaká jaskyňa. Tu musí byť nejaká podvodná jaskyňa. S niečím. Lebo podobnou sú topivci. Podobnou sú... Topivci a utopenci a... Niekde tu musí byť nejaká podvodná jaskyňa. Niekde tu musí byť vchod do nejakej podvodnej jaskyne. Ja sa čudujem, že odkiaľ idú tie zvuky, ako keby boli pri mne a... The fuck? Oh shit, no piči, skoro som sa zabil! Ty vole, a toto nemám ani savenuté. To by som inak hrešil, to by som inak ale pičoval. No dobré, a kde je tu podmorská jaskyňa?
tu vůbec někde podmorská jaskyňa, alebo to tu prehľadávám úplně teraz zbytočně a ztrácám čas úplně zbytočně. Jo, protože to je vysoko možné. Protože je to len nějaký bug a títo pivci jsou zajebaní někde v skale, alebo něco také, ale to sa mi nezdá, protože tam dokonca bylo něco, že se tam dá něco zapálit, ale mi to ukazovalo značku, takže předpokládám, že někde podobnou je vážně nějaká jaskyňa. Akurát, že nevím kde. Někde tu bude vchod určitě do nějaké podzemné jaskyně, ale nič, já to budu muset preskúmať potom inokedy. Teraz ale čo nás zaujíma je... Neobyčajná hmla, sekundu, já si dám ten vedlejší úlohu, které to bylo teraz. Ne, to byly zakázky, že já idiot, Kriste, pane, ale tu mám veci. Zaklinácké zakázky, Phantom z Eldbergu, ok, to si dáme. No dobré, idem toto splniť, ja neviem, ty vole, ale niekde tam musí byť určite vchod do nejakého podzemia. Prízraky, OK. Budeme si musieť zmeniť olejíček na prízrakový olejíček. Vyzerá tak, že tu bude nejaký seriózny problém práve s týmto s miestnými prízrakmi. Takže myslím, že prízrakový olejíček mám dokonca... Mizovitým reliktum... To je čo? Hybridum, prízrakum, jo, ten mám len obyčajný. Fuck! No nevadí. Jo, nic sa nezmení, toto vyzerá na niečo drsnejšie než obyčajné spektra. Oh, s tým olejíčkom to docela ide. OK, tu máme niekoho. Evidentně se ale nedostal preč. Bol len kúsok od toho, aby se z této hmly dostal, ale on se mu to nepodarilo. Almost managed to find cover. Almost. Skoro. Tak blízko a tak daleko. Hey, anyone there? How did you get here? What do you think? It is an island. You, Mikjal, the Lightkeeper? Jorund from Erenbjorn sent me. Where'd all those wraiths come from? Last saw something like this near Vergen when... From nowhere. That's just it. Fire went out and wind died of a sudden. That's how it started. Came out here for oil, stepped out of the house, looked up, saw the mist rising. Then the ghost showed, came straight at me. Bolted back inside, hasped the door, and then I heard it. Someone whispered me name. Mikjal, Mikjal. I look out, there's the wraith. Big bugger, bigger than the rest, and cold flowing from it. Such cold, the windows frost the door. OK, to zne hodně zaujímavé, nějaký super bosácký prelud, alebo to čo? These ghosts didn't appear without reason. Something brought them here. Any ideas? No clue. There's nothing here. The lighthouse, me hut, just rocks besides. Even bloody drowners know there's nothing for them on Eldberg. This wraith, the big one. Tell me more. It seemed more clever than the others. Like it knew. Knew everything. Haven't helped much, have I? Sorry. Only saw it once. It disappeared right after. Strange. Need to look around. Here. This key opens the lighthouse. You know? In case you want to look inside. Or you need to run from something. OK, dobre. Takže jediná možnosť preskúmať maják. Wow, slnečko nám se svieti docela dobré, to dokonca preráža aj tú hmlu. No, není to až také ako v Obergene, zatiaľ nám tu nepobehujú žiadni draugovia ani nič podobné, ale vyzerá to tak, že to bude prípad nejakej docela nepríjemnej kliatby, ktorá privoláva prízraky. Oh, for fuck's sake! Jak ja neznášam to prdavé prízraky! Šťastie, že s tým olejičkom ich idú docela jednoducho dole. Počka, tu máme ešte ďalšieho pána na holenie. Tento pán nahoře je nějaký drsný eskář, což dá Rambo rožky, alebo nějaké Rambo preludiácké knedlíky. Já si to pre istotu sevnem, protože každou chvíli očekávám, že mi znova krešne hra. OK, dobré, máme tu značku, chvála bohu, takže už odtiaľto nebudeme muset celou tu štreku jazdiť až
5 zadavateľovi zákazky, pretože to by bola hodne veľká štreka a nejak by ma to extra nebavilo. Sme si ten kúsok prešli a teraz je čas preskúmať tento. Symbols of a bonding. Manifestations of ill will. Focused, concentrated. So it's a curse. A curse that keeps the specters here. A penitent. Good thing it hasn't appeared to me yet. Couldn't possibly kill it in this mist and darkness. Need that lighthouse working again. If Mikyol's the cursed one, the curse binds him to this place. He's the only one who can light the fire that'll break the curse. Kajícník. OK, sekundu, prečítame si ten dopis. Mám pro tebe práci, Mikely. Z Farové se chystá vyplout loď do Airborne se spoustou kůží na palubě. O půlnoci musí zhasit světlo majaku a udržovat mu, dokud ti nedá znamení naší loučí. Koři si rozdělíme, jako vždy. Ty dostaneš desetiny, co moře vyplaví a na břeh, tak zatím. Takže je to jasné. Lighthouse has got a pretty dark secret. Takže je to jasné. Mikiel tu naschvál nechával nabúravať lode do útesov. A neviem, čo je to ten kajícník, ale podľa toho mena je to nejaký duch, ktorý práve nejakou kliatbou napáda ľudí, ktorí majú na svedomí práve takéto skutky. Proste nejakých ľudí, ktorí by sa mali kajať a vyzerá to tak, že tentokrát si našiel práve majiteľa tohto majáku alebo správcu tohto majáku, ktorým je Mikiel. A tým pádom sa tu stala práve táto kliatba. Mikiel odtiaľ to asi nemôže zdrhnúť a on je jediná možnosť ako tieto prízraky zlikvidovať, zapáliť oheň. Takže počítam, že asi budeme musieť exkortovať Mikiela práve k tomu majáku a bude tam musieť zapáliť ten oheň, aby sme zrušili túto kliatbu. Hugh, it's just you. Learn anything? Island's haunted by a penitent. Spectre punishes the guilty for crimes, foul deeds. Like luring ships onto the rocks, then looting the wrecks. Don't deny it. I found the letter. Longboats sink every so often anyway. That's the sea, that's its nature. They sink near the isle, at least the cargo don't go to waste. We'll come back to that later. Just now I need your help. But what? I'm no warrior. Guessed that already. But a curse grips both you and this place, and only you can lift it. Luckily, all you gotta do is light the fire in the lighthouse. Penitence invincible as long as darkness covers the island. I can't go outside. It'll kill me. I can feel it. Mayhaps you could. I'll escort you. Now no excuses. Grab some oil and let's go, before I change my mind. Okay. Takže plán je taký. Look! There! It's him! I see it. Now shut your mouth and go light the fire. Remember, you fail, the penitent will kill me, then come for you. Pravý Mikiel je pred kajícníkem, dokud sa nezapálí oheň majáku. OK, budem sa snažiť. Takže, vyzerá tak, že kajícník je momentálne neporaziteľný, alebo neporaziteľný. Ono troška život mu klesá, ale má je obrovitánsky život, takže momentálne sme proti nemu úplne v podstate bez zbraní. What the fuck is this shit? No, ja nechcu. Toľko prízrakov naraz, Kriste, pane, ja neznášam prízraky. Tejto, dobre, jeden je dole. OK, shit. OK, toto bude chceť hroma. To nám vydrží minútu 40, takže to by mohlo vystačiť na celý tento súboj. OK, teraz tu bude asi 5 kajúcník, fuck. Wow, počkaj, ale my sme mu niečo aktuálne ubrali. Sme mu aktuálne ubrali nejaký, wow, ty vole, my mu normálne uberáme, na to, že je nezraniteľný, mu normálne uberáme. Ty vole, ten pavrt mu normálne nepotrebuje zažnúť ten maják, veď my toho kajícníka dáme dole sami o sebe. Au, počkaj, jo, ty prde, no do keľu, zrovna, teraz zapalil ten maják, keď ten idiot zmizol, no nevadí, ale toto už bude rýchlovka. Máme na sebe hrom, máme na sebe lektváry, pozrite sa, s rýchlym útokom kryty za 700, ty vole, teraz až kajícník príde, tak dostane takú naprdo, že z toho zoserie. OK, poď sem sprde. Kurňa, fix, ty idiot, mohol by si sa menej začať portovať a viac zostať na mieste, v
Chcem ti dať kryty, jo. Ty vole, ja už teraz dávam skoro za 1000, to si robíte kozy. A to som mal na seba len 10% ten. Len 10% olej. Wow, ty čo to sa mi páči. OK, čo tu máme? Poperun, trofej z preludu, OK. Našťastie tu sa animácia nekoná, alebo koná? No, nekoná. Akurát niečo, jo, s týmto týpkom. Did it work? It did, but that doesn't make the island safe. Because you're still here. Hmm. A lightkeeper who lures ships onto the rocks. Sheesh. I made a mistake. I know this now. Swear by Frey and all the gods, never again. Musíš odejít, alebo nechám tě být pro tentokrát. Viete čo, jedna vec je, že myslím, že jelikož zapričinil celý tento bullshit a myslím, že je vystrašený, že sa z toho posral a poščal naraz, tak je vysoká pravdepodobnosť, že keby sem prišiel nejaký druhý strážca majáku, tak možno by sa nechal zrovna uhýčkať tými pirátmi alebo tými týpkami, čo to robili. A je možné, že by tu znova začali narážať lode. Lenže jelikož tento Mikael už si svoje prežil, už je posraný, už videl, čo sa mu do predele stalo, že sa mu to vypomstilo, tak predpokladám, že keď tu necháme toho týpka, tak už bude našťastie pokoj. Takže vždycky lepšie nechať tu týpka, čo sa už poučil a rozhodne sa nenechá zlákať na tú cestu, že budete lode nechať znova narážať. Pretože Mikael to už určite robiť nebude, ten je z toho zosraný teraz. Best keep that promise. I ever hear of another ship, even a dinghy running aground off Eldberg? I'll come back here, finish what the penitent started. Understand? But I understand. A hlavne po takejto výhruške už predpokladá to absolútne nebude robiť. Dobre, čo nám ale zostáva je pekne ujebať všetky tieto mutageny prízrakov, ktoré tu máme. No, mutagen preludu, další mutagen preludu, hoho, pekne sme si dali. No, a čo teraz ideme spraviť je, že si to savneme, presunieme sa k zadavateľovi tej zákazky a tak nejako dozdáme zákazku a tým asi pomaly budeme končiť tú epizódu, pretože už ideme docela dlho. Som zvedavý, koľko za to dostanem, hlavne teda, no vlastne expové ohodnotenie nebude absolútne žiadne, pretože to je na level to 17, ale tak čo už, aspoň nejaké love sa šiknú. Hi, Geralt. I killed the monster from the lighthouse. It was a penitent, very dangerous specter, and very rare. Why did it ever appear on Eldberg? It's been a peaceful island always. Even sirens haven't nested there. Someone committed a crime there, did something terrible. Ask Mikkel for the details. Interesting man. Definitely more than meets the eye with him. Never mind that. Let's talk about my reward. Aye, yes, got it right here. Earned every last coin you did. And a round. Cheers to your health. Okay. So long. Takže, to by sme mali. A ja. Come again. What? Got a taste for Ježiši Kriste. It's not bad, thanks. Huh. Then get yourself a cake for the road. And fuck off. I see you lads still don't understand the law of hospitality. Tough. Seems I gots to pound it into you. Relax, Yoren. It's just banter. Weak, but still. Nay, we're serious. Dead serious. And foolish as colts that graze on hemlock. But I'll put you straight. Oh, ideme im vymlátiť mozog z hlavy. Zmrdom! What? What? Čo? I don't understand. Čo sa? What the fuck, veď som mal plný život, čo sa? I don't, what the hell? OK, a ty fuckery zabili Jorunda. No to si robíte kozy. Ty vole. Ako sa to mohlo takto zosrať? Som mal plný život! Ako to, že ma hneď tak odjebal? For me at times,
for Yorint, son of Sigvald, who lived honorable and died like a fool. To si robíte, kozy. Dalo se tomu nějak zabránit, alebo? Ty skurvisiny sa tam rozprávajú o tom, že nejaký cudzinec zabil jeho dvoch synov. Tí dvaja synovia boli najväčší skurvisiny, ktorí si o to pýtali a teraz zabili ešte aj... Ty vole, no neviem, či sa tomu dalo nejak zabrániť, ale... Vyzerá tak, že nie, veď ja som od nich nedostal ani jebu, ja som proste tomu jednému ubral 3/4 života skoro na jednu ranu. Ja som nemal ani ubratý život, takže to bolo asi naplánované. Fuck. No a teraz sa musíme vyporiadať s miestnymi. Ty vole. I'd but two sons and you killed them. You ended my line. Sorry, but I didn't start it. Does this stranger speak the truth? Who first drew a blade? Dunno. It happened fast and we were a few horns in. Ty vole, vážne, pomohol som tu miestným. Ale oni sú není schopní ani povedať pravdu. I killed the monster from the lighthouse, the beast that haunted you. This how you repay me? Paid you in gold. We owe you nothing more. Don't want any more bloodshed, but I'll defend myself if I have to. You'll make your defense before the Jarl. Only if Madman Lugos calls you innocent will you be free to go. I'm to be judged by somebody you yourselves call madman? That, or fight the whole village? And you'll never defeat us all. Not with three swords. Fine. Lead the way. S tým, že by som ich neporazil, dovolím si konkurovať. Myslím, že by som ich tu rozsekal hodne. Hodne rýchlo a spravil by som tu z toho kurva fix druhý blaviken. Fuck! Ty vole, jak sa takáto jednoduchá zakázka môže takto skomplikovať? A to som si myslel, že je koniec. No to isté. Vyzerá to tak, že ešte zďaleka nie. Just had to stop by that damn tavern. Shit! Cizinec cizí zemi. Sekundu, dáme si to. Level 14. Dostal sa z väzenia. OK, ako sa dostaneme z väzenia? Asi to budeme musieť preskúmať, možno nejaká vec, ktorú budeme musieť môcť odjebať si Ardom, alebo počkaj. Väzeň. Look at him cast his eyes about searching for an escape, but there ain't none to be found. Save for talking to old Simon. What are you doing here? Look at him cast his eyes about searching for an escape, but there ain't none to be found. Ty vole, nemal som ísť náhodou pred súd? Prečo som zavretý v tomto väzení? Nemal ma náhodou súdiť nejaký šialený psychoš? Jo, myslím, že to je ten typek, s ktorým som si dal pres papulu a potom som si s ním pripil. Hel, ten by ma mohol oslobodiť. Šialený Lugoš. When's my trial? When the Jarl summons you. Won't be soon. The longer a man crushes rocks, the less eager he is to give lip during trial. This one's waited a year. That one... What? To si robíte kozy, ne? Okej. Myslím, že ja tu čakať nebudem. Sayonara, bieč. But see, Lugos said my trial would be today. Don't remember? Oh, aj. Ray, come on. My line dates back to the times of Uban the Great. This dog ended it. He's gotta die. I pass judgment here, Leif. Remember that. But he's a vagrant, a foreigner. He don't deserve a trial, not even death by the sword. He... Now go on. I want to hear this. Geralt, didn't think I'd see you again so soon. You invited me to your lands, Lugos. Said I'd find work here. Aye, killing monsters,
not man. Let's get to it. Leif claims you killed his sons, Cory and Kraki. What do you say to that? Well, že to byli pěkný pamrdi. They got what they deserved. How dare ye, my lads! We're arrogant little shits who were looking for a fight. Picked on the wrong guy. Ha! Tongue as sharp as your blades. Sharp? He insults me, Yarl. Insults our whole clan. The Codex of Ancestors says... Quiet! I've made my decision. Geralt of Rivia, I find ye guilty on 2 counts of murder. Punishment's death by suffocation. But you can buy your way out by paying Cory and Kraki's weight in silver. Dej mi to na splátky. You know I don't have that kind of coin. Unless those boys were a lot lighter than they looked. I'm well aware of that. I'll pay the blood price myself. What? That's against every law. I make the laws here. Go home, Leif. Because if you rail me, I'll tie this bag of silver round your neck and toss you in the sea. OK, otázka je, čo od nás teraz bude chcieť Lugoš. Why the theatrics? If you wanted to hire a witcher, should have just said so. Would have been cheaper. Tell me, witcher. Have you any honor? I do. I paid Leif on your behalf. That puts you in my debt. A debt of pride. You ought to do as I say. So, listen carefully. Okay. My lad, Blue Boy Lugos, has ventured out, but not against the Black Ones, nor to loot a convent. Got the notion to go to the Cave of Dreams, south side of the isle, and non-return from there. You're clever and good with a sword, 2 traits that rarely go together. So, you're to help him. I need an heir. No matter his mettle. Take your things and do as I say, or lose your dignity and good name for all time. Takže naša ďalšia zástavka, nejaká jaskyňa snov a Lugošov syn, ktorý má evidentne problémy, dámy a páni. Ale budem túto epizódu končiť, pretože už ideme strašne pred čas. Čakal som, že tá zákazka sa takto rozvinie. Dúfam, že sa vám táto epizóda páčila, ak áno, nezabudnite dať like alebo páči sa mi pod videjkom, veľmi na tým potešíte, pomôžete môjmu kanálu v ďalšom rozvíjaní, odber, aby ste vedeli, kedy najnovšie videá vychádzajú, čeknite Facebook pre informácie o videách o mojom kanále, ičko v pravom hornom rohu slúži na zoznam videí a prípadne ďalšie video, ak už vyšlo a uvidíme sa v ďalšej epizóde Zaklinača 3, Divoký hon, majte sa.